Vy rozprávate po maďarsky? Teda vôbec? Lebo nemáte ani prízvuk, ako je to možné? Ale mám. Máte? A ináč, keď chcete, tak urobím, aký chcete. Dajte rusicky. Ja nemusím o nej ani bievať komárne. No. O tiež viem. Tudom. Mňa sa teraz nedávno taký ujo v takej staršej Felícii pýtal, neviete, kde je tu prísavný most? Áno, áno. Mám kamarátku, ktorá má zozvolená, mala akože priateľa a išli niekde tak pri zvolenie a hovorí tomu manželovi tá kamarátka, že ty počúvaj, tuto sú také, že nasrať, hádi, že? A on rozmýšľa takú minútu, že nasrať. Jedovatých si chcela povedať, no, to je ono. Že aj tak sa dá. A chcel si jeden iba po maďarsky hovoriaci občan požičať prívesný vozík u vás kamaráta a nevedel, ako sa povie prívesný vozík, je to dosť zložité. Tak iba to preložil z maďarského jazyka a hovorí, hoď nemáš požičať potom bežec. Asi utánfu to, ale nie som si istá.